Co to bylo? Je tu ještě? Otázka je, či ten zmrd ještě je. Že ono obvykle tyto příšery miznou pokavať. Akorát to nedáte na prvý raz a vyzerá to tak, že je to pravda. Dámy a páni. Asi jsem se mal zabít, ne na začátku, ale já jsem se to vážně pokušal spravit. Já jsem se to vážně pokušal spravit tak, aby jsem ho dal dole. No, nevím, nepodarilo se mi to, nevadí. Aj tak mi už zostávala len táto jedna vec, takže otvoríme tuto jednu vec a... Well... OK. OK. Mal úžasný prdel. Ten chvíľkový pohľad na jeho rozkrok. Well shit. Neviem, či ste si to všimli, ale ja som si to rovno všimol, pretože ma s tým jeho v takom oprieska takto rovno cez sicht. Ale obrovský. A našťastie, análne panictvo nám nezobral. Dobre, teraz potočíme asi touto vecou a mali by sme byť docela v suchu, ne? OK. Wow, toto bola docela seriózne na nervy pasáž. Ale dámy a páni, podarilo sa, takže ideme odtiaľ to dopápať. Predpokladám, že toto by malo vypumpovať tú vodu alebo niečo podobné. A... OK. Prečo mám taký sprost? On sa tu ešte objaví. Neviem prečo, ale myslím, že sa tu ešte objaví. Oh shit! Oh shit! Oh shit, oh shit, oh shit, otváraj to, otváraj to! Krista boha tvojho, otváraj to do prdele, už je za nami! Wow, ja som to očakával. Ja som to rovno nečakal, že ten idiot nás bude prenasledovať z tej miestnosti. Ale aj tak som to skoro posral. Wow, toto bol masaker, dámy a páni. Jednoznačne zvládli sme to. Máme tu niečo, máme ten lády, nády, nády. Chvala bohu. Holy crap. Holy crap, dámy a páni, toto bol masoxík. OK, dobre, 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 ale to by sme mali. Čo nám teraz zostáva je... well... Ísť niekade ďalej, neviem teda, či to nájdeme ešte nejaké si... Koľko máme vlastne zápaliť? 24 matches left! Plnú prdel, dalo by sa povedať. A ja vám môžem povedať, do mojej prdele sa toho zmestí. OK. Pomaly, ale ešte by sme mali prestať s týmito análnymi jokemi. Tam na tom obrázku bolo forget about him. Alebo zabudni na ňo. Ono sú to kresby, ako keby, ktoré nachádzame po našej Lucy? Zabudni na ňo. Na koho? Na nás, alebo? No neviem, ale... No neviem, dámy a páni, ale vyzerá tak, že sme sa dostali ešte do tmavšej čiernej diery, než aké sme boli predtým, čo je docela úctihodná úroveň, pretože... Mám som taký pocit, že do tmavšieho púšitu sa už dostane nemôžeme. Jednoznačne, dostali sme sa. Halleluja. Takže sa teraz pomaly, ale sa začneme plížiť v tejto sračkovej vode, ktorá sa používa na extrakciu prdov. A budeme sa pokúšať prežiť. Je to síce vysoko nepravdepodobné, ale... Myslím, že snažiť sa môžeme, ne? Hello. No myslím, že dobre, že sme šetrili tými zápalkami, pretože toto už začínajú byť evidentne časti hry, v ktorých nevidím ani hovno, ako sa to takto správne po slovensky maďarsky povie. Prdele, ja fakt nič nevidím. Ja fakt nič nevidím. OK, vieš čo, počkajte sekundu. No dobre,
No dobre, toto by malo dodávať na takej hororovej atmosfére a mne to pomôcť troška v tom, aby som niečo videl, pretože dosť sa mi odrážalo svetlo, takže uvidíme, či teraz uvidím niečo viacej. A vidím, dámy a pani, rovnaké hovno, no tak toto je úžasné. Okej, neviem, či táto pasáž je naschvál tak robená. Ale asi tu minie seriózne veľa zápaliek. Nie, ono je tu fakt doslova pitch black. Alebo čier, doslova čierno-čierna tma tu je. Ja tu nevidím ani prd. OK, vidím z diaľky tú chodbu. Pretože tá je tak pekne osvetlená takou humlou, ale čo sa týka mojej blízkosti, tak nevidím nič. Doslova by som mohol naraziť do príšery a absolútne by som si toho nevšimol. Zamknuté a 20 zastavujúcich zápaliek. Dámy a páni, myslím, že... What the fuck, kde som kurva? Dámy a páni, myslím, že je úplne skvelé, že som si šetril zápalky, pretože... What the... čo to bolo? Sa mi nezdalo, lebo som ju niekde za sebou videl? Dúfam, že sa mi to len zdalo. Ja nechcú. Žiadnu ženskú so svietiacimi očami som si neobjednal. Nechajte si ju sami pre seba. Aj vaše zemetrasenia. Oh, grízde, pane, nie. Oh, shit, teraz som celý od močovky. Ah, krep. To nebol najlepší nápad. Oh. Okej. To vôbec nevyzerá, že by to prešlo bezpečnosťou, bezpečákom. To vôbec nevyzerá, že by toto bezpečáku to povolil. To nemá žiadne ochranné kryty, to je totálny bullshit. Zrovna teraz sme nedávno mali vo firme BOZP a toto by vôbec neprešlo. Tento mechanizmus není nijak bezpečný. Tento mechanizmus sa musí ihneď odstaviť a musí sa sem zavolať bezpečák. Toto, dámy a páni, je kurevský nebezpečný mechanizmus. Vyzerá tak, že nám to dalo nejakú správu, takže sekundu, ale vylezem tuto hore. Nájdem tu hovno. Ako obvykle. Kľúč, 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 kľúč. Nájdem tu kľúč, takže nenájdem tu hovno, aspoň ten... AAAAAA! Dobrá správa, dámy a páni, je, že tento fucker sem hore nemá ako vyliesť. Dobre, čo nám tu písalo v tom denníku, hneď sa pozrieme. The water really spin too fast to pass it. Can I fail? OK, takže musíme nájsť nejaký možnosť, ako to koleso zastaviť predtým, aby nás rozsekalo. Predsa len, ešte sa nechceme stať bletou paštétou. Predtým, než dokončíme tento let's play. Takže musíme nájsť nejaký spôsob, ako to spomaliť. Nemáme tu nejaký bullet time efekt alebo niečo. Nio by cez to nemal absolútne problém. My, bohužiaľ, nekoná sa. A ešte tu máme fuckera, ktorý sem neviem odkiaľ priletel. Neviem, kde sa tu ten blbec zobral, pretože som celkom istý, že som za ním zavrel dvere. Ale teraz si aspoň môžem pozrieť zblízka. Ja to zapálim. To je pri sám bohu nejaké nové monštrum. To je nejaké no... To je úplne... Chod do toho, ty fucker! Chod do toho, ty fucker! Rozjeb sa! To by bol masaker, keby ho to zabilo! Ale evidentne sa nekoná. OK, ako sa ale odtiaľto dostaneme my? Aha, tuto vidím nejakú cestu ďalej. Tam vidím nejaký tunel, alebo sa mi to len zdá, že tam... O Kriste, pane! Musím počkať, než sa ten idiot vzdiali a potom využiť príležitosť rýchleho presunu odtiaľto. Čo je teraz? Fuck you, bitch! Vidíte, ako som si strašne vyjebal. Hell yes! Hell yes! Neviem vôbec, kam idem. O, počkaj! Ja už viem! Ja už viem! Ja už viem, ja už viem, ja už viem! Tam ďalej som počul ako keby stroje, pamätáte si to? A tam boli zamknuté dvere. Ja sa 100% potrebujem dostať do tých zamknutých dverí. A mám teraz kľúč. Hell yes, motherfuckers! Čo je toto tu?
O, počkať. To vyzerá ako olej. A já mám nádobu. Já jsem na tuto nádobu úplně zabudol. Nádoba oleja. Tu budeme určitě potřebovat. Oh shit, ten idiot se odtiaľ dostal. Oh crap, ten idiot se dostal z té miestnosti. Vyzerá to tak, že jsme s ním pekne moc až tak nevyjebali. Tieto nové monštra jsou asi super inteligentné. Asi si vedia otvárať dvierka. Hajzli špinaví. Jednoznačně máme 12 zápaliek, čo je nie zrovna ideálny stav. Takže čo by sme asi mali spraviť je, že... Vylezeme z tejto miestnosti. Začneme trošička šetriť zápalkami, kde je ten hajzel. Neviem, nikde ho tu nevidím, chvála Bohu. To je dobrá správa. Kto je tam, nič nevidím. Počkaj, to je on za mnou, ne, za mnou nikto našťastie není. Teda aspoň myslím. Dobre, myslím, že touto cestou je tá miestnosť, do ktorej som potreboval ten kľúč. Poď, Daniel! Neboj sa! To zvládneme! Kriste, pane, keď vyjdem z tejto Castle Story, tak si spravím kariéru mechanika. Pretože Daniel má evidentne... seriózny talent dopraviť totálne všetko v tomto hrade. Myslím, že by si ho sem bavili najať ako správcu. Yes, presne to sme potrebovali. OK, dámy a páni. 9 mačov z nás zostáva, 9 zápaliek. Wow, v tejto pasáži som minul viac zápalenie za celú skurvenú hru. Ale vážne som to potreboval, pretože... tu som nevidel ani prd a myslím, že ešte nejaké minimálne 2 miniem. Než ho tiaľ tu vypadnem. A Rus... Hrdzavé, dámy a páni, dobre, že som zobral ten olej. Hahaha, genius, Frankensteinu, točí znova. Big chess, to nás ste nečakali. Haha, hovorte mi veštec. Úplne som to, totálne som to vedel. Že budeme ten olej potrebovať. Dobre, prvá zápalka. Pohneme tadeto, pretože to už by som mal vidieť na konci tunela svetlo a dostaneme sa vlastne do tej miestnosti, kde bol ten mlyn. Jo, teraz by som už mal byť docela v pohode. Teraz už zápalku nechcem používať, pretože už sme tu a toto by malo ísť tým pádom pomalšie a rýchlo ťa to dopápa, než nás ten slepý parchan nájde a zožerie. Rýchlo utekaj! Yes, son! Okej, what the fuck? Dobre. Okej, wow. Zvládli sme ďalšiu pasáž, lenže vyzerá to tak, že ešte nemáme vyhraté, pretože zase ideme do totálnej tmy, ktoré na konci nič nevidím. No toto je úžasné. Ja už skoro nemám za... Okrep, to bol ten zasrený medvedík. Moj bože, to bolo zase to SCP-čko. Ja fakt nič nevidím. Vieš čo, dámy a páni, myslím, že si budeme musieť dať... Bohužiaľ, budeme si musieť dať trošička väčšie toto. Gamu, pretože... Frankenstein je totálne slepý. A zápalek už nemáme toľko, takže... budeme malinko čítovať. Nemajte mi to za zlé, ale bohužiaľ... takýmto spôsobom našťastie uvidíte snáď niečo aj vy. Dobre, takže máme tu deštičky, máme tu prekrásny kanálik. Zase plný močovky a sračiek. A máme nejakú novú správu. The water level is too high. Musíme nájsť... voda je príliš vysoko na to, aby sme sa dostali cez nejakú bránu. O, toto nám kurva fix moc nepomohlo. O, počkaj, možno pomohlo? Toto bola teraz brána. Yes, Genius, Frankenstein útočí, kuňa fix znova, dámy a páni, hell yes, neviem, čo sme spravili. Tu je nejaké koleso, možno, že toto koleso. Dá dole tú vodu, seriózne by som potreboval zápalky, seriózne. I need matches, I need zápalky.
Toto je horší jak kríza s olejom. OK. OK, OK. Super, malo by to byť v pohode. Keď sa tu neobjaví ten nahadý slepý fucker, tak to bude úplne skvelé. Keď sa tu neobjaví ESO pesák. Keď sa tu neobjaví ten zasraný exhibicionista. Tak by sme mali byť v štichu. Mali by sme byť v pohode. Dobre, ešte jednu zápalku použijem. Ešte zápal je fucking bullshit. A minul som ju úplne nadarmo, pretože som predpokladal, že by tu niečo mohlo byť. Ale pravda, že je tu totálne prd. Naše klasické šťastie. No dobre, ale teraz by sme mohli ísť teoreticky dole a prejsť si tam tú železnú bránu. Oh yes. Oh yes, a vidím tu zase hovno. 5 zápaliek. Dámy a páni, za chvíľu sme v prdeli. Neviem čo budeme robiť, keď mi dojdu zápalky, ale asi... Ale teraz som zápalku nepoužil. To on použil sám. Z nejakého neznámeho dôvodu. Použil zápalku ten skurvisín sám. To je zmrt. My tu máme krízu so zápalkami a on si ju použil úplne sám. No to je hajzel. OK, nevadí. Jediný náš záložný plán je, že keď nám dojdu zápalky, necháme si poslednú zápalku, dámy a páni, a potom si nájdeme fazule, zožereme ich, začneme prdeť, zapalíme si vlastné prdy a použijeme to ako pochodeň. Jo. A môj geniálny plán bude určite fungovať. Teda, až na to, že som tu nikde za celú hru nevidel fazule. Ale to sa nejakým spôsobom spraví. Zavierme sa sebou dvere. Wow, neviem prečo, ale v tejto chvíli som sa seriózne bál. Ja tu vyhážem úplne toto všetko, pretože... Mohli by sa tu niekde schovať zápalky. Prosím, prosím, nech sa tu niekde schovajú zápalky. Neschováva sa tu nič. Ládu nádu, načo mi je ládu nádu, ja potrebujem zápal... Zápalky. Halleluja, prečo mi dávali len 2 zápalky? Predtým v hre mi dávali 5 zápaliek, 6 zápaliek, 3 zápalky. Prečo len 2 zápalky? Ja nechcú. Ja chcú viac zápaliek, prosím. Čo to bolo za zvuk piana, netuším. Ale keď tu bolo niečo, že nás ma nastraší, tak som to evidentne minul. A to hmla vyzerá kurevsky podozrivo. What the fuck, čo to... Aha! Klady, okej. Okej, myslel som, že jediná klada v okolí je tá moja, ale... Evidentne je tu tých klad docela viacej, zavrieme za sebou dvere. Ja ani nevidím dvere, ja to zavieram čisto inštinktívne. Viete čo, zapalíme si jednu zápalku. Pre prípad, že by tu niekde zápalka nejaká bola na... Bíže, a není tu ani hovno! Oh crap, ja chcú zápalku. Koľko máme zápalek? Neviem, myslím, že 5. Jednoznačne, z húru... Zápalky, zápalky! Yes, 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 poďte k maminke. Poďte k maminke, poďte k maminke! Yes! Ďalšie 2 zápalky! Keď neviem, kam to leziem, ale vôbec to tu nevyzerá príjemne. Dúfam, že v týchto šachtách nebudú nejaké ďalšie špeciálne monštra, ktoré si autori tejto custom story určite vymysleli a budú lesť po tuneloch. To by bolo vysoko nepríjemné. Jedno, čo neznáša... To je najhoršie v hrách, keď v nejakých hrách ste v šachte, blížite sa cez šachtu a autori spravia nejaké monštru, ktoré za vami môže lesť do šachty. To je totálny masaker. To je horšie než manekíni v hrách. Ja som niečo počul. Odtiaľ som prišiel, ne? Nie, odtiaľ som prišiel a tu by mohlo byť niečo zaujímavé, napríklad zápalky! 3 zápalky, yes! Yes, son! OK, neviem... Fuck you. Niečo za mnou ide. Niečo sa za mnou... Niečo sa za mnou 100% plazí. Neviem, čo to je, ale ja idem ešte pravda, že hlbšie. Čo sa môže zle stať, keď pôjdeme ešte kurevsky hlbšie? Oh shit, táto hra ma začína seriózne vytáčať.
OK, dámy a páni, jsme v baniach a... Oh, 7 zápaliek. Díky ti Bože za tvoje dary, které nám prinášáš. Amen. Wow, skvělé. Jednoznačně, bude končit epizodu. Takže ďakujem za prezretie, dúfam, že sa vám táto epizódka... Dúfam, že sa vám páčili tieto epizódy. Lucy's Eyes. Jednoznačne, budem pokračovať až niekedy ďalej, takže uvidíme sa v ďalšej epizóde. A to je asi tak všetko. Musím povedať, že táto custom story je... zatiaľ prekvapivo dobrá. Aj keď, neviem, až tak sa nebojím, alebo... Není sú tu jumpscary, nejaké super vylákania, ale je... Doslova také zimomriavky mi chodia po chrbte z tejto custom story. Je fakt kvalitne spravené a voice acting, všetko je fakt kvalitne spravené, takže dúfam, že sa vám tieto diely páčia a dúfam, že sa uvidíme v ďalších. Majte sa.